Ešte raz vám teda prajem príjemné, dobré nedeľné ráno. Neviem, či ste si všimli, ale ešte raz sme videli aj sluníčko trošku, takže to bolo veľmi super. A dnes sa znovu vraciame v našich myšlienkách k tomu, čo preberáme posledných niekoľko týždňov v našom maličkom kostolíku, zborčeku. Sme v sérii o Pánovi Ježišovi Kristovi, kedy sa chceme rozprávať a chceme hovoriť o jeho živote, kde sa rozprávame o tom, kto bol Ježiš. Viackrát sme to opakovali a stále to budeme opakovať. Ježiš je úplný základ kresťanstva. Je alfa, je omega, je počiatok, je koniec. Bez Ježiša neexistuje kresťanstvo. Je to tá najdôležitejšia osoba, postava, o ktorej potrebujeme rozprávať. A je ten, na ktorom to celé stojí a padá. Bez ktorého kresťanstvo teda nie je kresťanstvo. A posledné 2 týždne sme rozprávali o známom texte z listu Kološanom, s Koloským, ktorý opisuje to, kým je Ježiš. Čítali sme ten známy text, nebudem ho opakovať, ale text o tom, že Ježiš je Boh, je počiatok a koniec, je ten, v ktorom má celá naša existencia zmysel, je ten, v ktorom my môžeme mať zmysel nášho života a nájsť význam nášho života. A teraz sme hovorili o tom, že ak má o niečom zmysel rozprávať, tak je to Ježiš. Ak má o niečom zmysel hovoriť v kostole, tak to nie sú dobré skutky, nie je to, ako sa máme správať a žiť, aj keď to sú dôležité veci, ale to sú všetko veci, ktoré mení to, keď človek pozná Ježiša ako Boha. On mení úplne všetko. No a dnes my chceme postupne v tejto našej sérii, a tak som sa rozhodol, že by som chcel prechádzať cez jednotlivé udalosti alebo momenty Ježišovho života, v ktorých by sme ho mohli spoznať a ktoré by zároveň mohli byť pre nás takou dobrou aplikáciou do nášho života, ale najmä sa chceme stále pýtať na záver tú najdôležitejšiu otázku. Kto je pre teba Ježiš? Je to nejaký človek, ktorý vôbec ani nevieš, či žil? Je Ježiš nejaký dobrý a múdry učiteľ? Je to nejaký rabín? Je to nejaký majster? Alebo je Ježiš Boh, ktorého poznať znamená mať večný život a ktorý je zmyslom tvojho života? Toto je najkľúčovejšia otázka v našich životoch. Kto je pre teba Ježiš? Čo o ňom veríš? A dnes sa budeme venovať udalosti zo života Ježiša Krista, na ktorú som ja osobne veľmi málo kázal. Možno, že jednu kázeň v živote som mal na túto udalosť. A veľa kázni som na ňu nepočul. A je to príbeh Ježišovho pokúšania na púšti. Máte v češtine slovo pokušení však. Takže to je také známe slovo. A v slovenčine teda je to pokúšanie. A ja vám chcem prečítať príbeh z Biblie, ktorý bol v podstate, keď to tak vezmeme, jeden z kľúčových príbehov života Ježiša Krista. Pretože na tomto príbehu, alebo tejto možnosti, alebo teda v tejto udalosti sa Ježiš skutočne rozhodol byť Bohom, akým jeho otec chcel, aby bol. Byť človekom a byť Bohom, ktorým Ježiš skutočne bol. Povieme si o tom viac, ale ja vám prečítam teda tento text. Je to z Lukášovho evanjelia, zo 4. kapitoly. A my sa postupne, verím, vrátime k premietaniu, keď sa nám to podarí rozbehnúť. Ale zatiaľ teda vám to prečítam ja. Odohralo sa to hneď po krste Ježiša Krista. Čiže tento text znie takto. Ježiš sa vrátil od Jordánu plný Ducha Svatého a duch jej vedol na poušť. 40 dní tam byl pokoušen ďáblem a v těch dnech nic nejedl. Když ty dny uplynuli, vyhladověl. Tehdy mu ďábel řekl, Jsi-li Boží syn, řekni tomuto kameni, ať se promění v chleba. Ježíš mu odpověděl, je psáno, nejen chlebem bude člověk živ. Potom ho ďábel odvedl vzhůru a v jediném okamžiku mu ukázal všechna království světa. Dám ti všechnu moc a slávu těchto království, řekl mu ďábel, neboť mi byla předána a mohu ji dát, komu chci. Když se mi pokloníš, bude to všechno tvoje. Ježíš mu odpověděl, je psáno, Hospodinu svému Bohu se budeš klanět a jemu jedinému sloužit. Tehdy ho přivedl do Jeruzaléma, postavil ho na vrcholek chrámu a řekl mu, Jsi-li Boží syn, vrhni se odsud dolu. Je přece psáno, svým andělům přikáže o tobě, aby tě chránili a ponesou tě na rukou, abys nenarazil nohou na kámen. Ježíš mu odpověděl, je řečeno, nepokoušej Hospodina svého Boha. Když ďábel dokončil všechno to pokušení, opustil jej a čekal na ďalší příležitost. Pokušení je veľmi zajímavé slovo. Aj v českom jazyku.
pretože ho málo kedy vieme použiť v inom zmysle, než v tom teologickom. Niekedy vieme povedať, a neviem, u koho z vás to platí, že čokoláda je pokušenie. Pre koho je čokoláda pokušenie? Ja sa trošku priznám, jo. Je nás asi viac. Jo, a tam to není velice teologický, akože nejaký teologický význam. Jo, každý má nejaké iné pokušenie. Niekto má pokušenie alkohol, jo, niekto má pokušenie iné veci. Ale takisto, jo, v tom teologickom význame to má svoj pôvod. Pokušenie je teologický pojem označujúci nutkání človeka delať niečo špatného, niečo zlého. To čítam teda z Wikipédie. Jo. Určitou činnosť v rozporu s morálnymi právnymi normami. Človek je atraktivitou dotyčnej činnosti vystaven pokušení tyto normy překročiť a spáchať tak hřích. Pokud však pokušení odolá, dokáže tím, že je dostatečne mravne silný. Jo, tá definícia z Wikipédie. Wikipédia nie je Biblia, hej, takže nemusíme to tak brať. Ale myslím si, že každý jeden z nás sme v živote a dennodenne pokúšaní robiť veci, delať niečo, co vieme, že je špatné. Veci, ktoré vieme, že sú nesprávne. Prestúpenie pravidel cestnej premávky. Ísť 70 tam, kde je 50. Jo. Alebo naše správanie k druhým ľuďom. Ako sa k ním správame, čo si o nich myslíme, ako na nich hladíme z vrchu. Alebo až tak banálne veci, ako je pomlouvanie alebo pýcha. Dennodenne sú to veci, s ktorými musíme nejako zápasiť. A je to veľký paradox, že Ježiš, Boží syn, bol pokúšaný. A pokúšanie Ježiša na púšti, tento príbeh, aj keď sa nám to možno nezdá z toho, čo sme prečítali, bolo v skutočnosti jednou z rozhodujúcich etáp života Ježiša a jeho služby. Hoci sa to udialo úplne na začiatku. Ježiš bol ešte len pokrstený. Mal zhruba okolo 30 rokov, niektorí tvrdia, že 29, niektorí, že 31. Pozrieme sa na Ježiša, na Boha z iného pohľadu. Evanjelia hovoria, že Ježiš bol Žid. Vychovávaný na vesničke v Galilei, bol Boží syn, vyslaný z neba, aby tu zviedol vojnu so zlom, so satánom, s diablem, aby zachránil ľudstvo z jeho hriechov. Okamžite nás musia napadnúť, keď toto čítame, aspoň mňa napadnú otázky. Ak bol Ježiš Boží syn, prečo nerobil veci vo svojom živote inak? Prečo vyrástal 30 rokov na vesničke, maličkej vesničke niekde v Galilei? Prečo Ježiš nevymyslel nejaký nezvratný dôkaz toho, že je Boží syn? Keby ste dnes o sebe si mysleli, že ste Boží syn, tak by ste si založili YouTube, Facebook, Instagram, robili by ste reklamy, dávali by ste o sebe vedieť. Prečo Ježiš nevymyslel nejaký spôsob, akým by umlčal všetkých ateistov na svete, všetkých skeptikov a jednoznačne by preukázal to, že on je Boh? Keď sa pozrieme okolo seba, stačí sa pozrieť na Prahu, vidíme, že je veľmi jednoduché v dnešnej dobe ignorovať Boha. Robia to milióny ľudí, robia to 100 000 ľudí na svete. Je veľmi jednoduché odmietať Boha. Mnoho ateistov dnes povie, že my ho nevidíme. Neexistujú o ňom dôkazy, ja ho nevidím. Každý z nás, ktorí tu dnes sedíme, by sme vedeli vymyslieť o mnoho lepší spôsob, ako dať ľuďom vedieť, že Ježiš je Boh, než ten, ktorý vymyslel Boh. To si povedzme úprimne, na prvý pohľad. Keď chceme dať celému svetu vedieť, že Ježiš je Boh, tak sa nezašijeme do maličkej vesničky v Galilei na 30 rokov a potom nepôsobíme v geografickom okruhu. Ježiš sa možno pohyboval nejakých 80 až 100 kilometrov v kruhu, ktorý mal priemer asi takýto. V Izraeli, v Palestíne. My ako kresťania, alebo tí, ktorí sme kresťania, tak my veríme, že Ježiš je živý Boh. My veríme, že on je skutočný Boh. Vnímame jeho dôkazy, ale niekedy aj ako kresťania by sme boli radi, aby sa Boh nejako jasne ukázal. Nechceli by ste, aby keď riešite nejakú strašne dôležitú otázku, kam ísť na vysokú školu, kam ísť za prácou, koho si vziať za partnera životného, mať deti, nemať deti, presťahovať sa, nepresťahovať sa, zostať tu v Prahe alebo nie, alebo kde bydlíte. Nechceli by ste, aby sa vám v izbe na zdi objavil nápis s odpoveďou? Ja by som to veľmi chcel. A tu je práve ten najväčší význam a dôležitosť toho súboja na púšti, ktorý zviedol Ježiš s diablem.
v tej prvej skúške dospelosti, povedzme to tak, u Ježiša, mal Ježiš možnosť sám sa vysporiadať s tým, o čom my niekedy snívame. Sám Satan pokúšal Božieho syna, aby Boží syn zmenil pravidlá a dosiahol svojich cieľov nie v tichosti, v nejakej malej vesničke, ale nejakou oslnivou metódou, aby použil takú skratku k ľudským srdciam. Tam na tej púšti v tom momente bolo v sásce o mnoho viac, než si myslíme. Hral sa tam o dejiny ľudstva, o budúcnosť každého jedného z nás. Preto je to tak dôležitý príbeh. Celý tento príbeh o pokúšaní začína ale o mnoho ďalej. Na úplne inom mieste, v úplne inom čase. Keď Boh stvoril svet, stvoril človeka, stvoril Adama s Evou v rajskej záhrade pri strome poznania dobra a zla. Tam stojí Eva v ruke s jablkom, poznáte ten príbeh, aj tí, ktorí ste si možno nikdy nečítali Bibliu, poznáte príbeh pádu prvého človeka. Eva stojí v ruke s jablkom, Adam vedľa nej, podáva ho svojmu mužovi, had, Satan, diabol v podobe hada ich pokúša. A prvý človek, prvý muž a prvá žena zlyhali v pokušení práve kvôli klamstvu, ktoré im diabol povedal, kedy on im povedal, že pozná spôsob, ako si získajú väčšie postavenie než to, ktoré im určil Boh. Satan im povedal, môžete byť ako Boh. Zjedzte toto ovocie a budete vedieť rozoznať dobro od zla. Budete ako Boh. A oklamal ich a oni práve kvôli túžbe byť ako Boh zhrešili. A prestúpili teda Boží zákon. A o niekoľko tisícročí neskôr Ježiš podstupuje presne rovnakú otázku, pri akej prvý Adam s Evou zlyhali. Ale postupuje ju obrátene. Diabol sa pýta Adama a Evy, chcete byť ako Boh? Dokážete byť ako Boh? Ak to chcete, len zjedzte toto jablko. A u Ježiša sa diabol pýta opačnú otázku. Dokážeš byť skutočne človek? Dokážeš tu byť v tichosti? Dokážeš tu nedať o sebe všetkým najavo, že si Boh? Uvedomme si, že Ježiš bol Boh. On mal možnosť od začiatku sa správať ako Boh. Ježiš mohol od začiatku robiť obrovské zázraky na počkanie. Proste otvorí si živnosť, zázraky na počkanie, to je super názov. Mohli by tam chodiť ľudia, Ježiš by ich uzdravoval, dával by im takto penízky, proste. Ježiš mohol robiť obrovský ceremoniál okolo toho, mohol robiť veľké akcie na Letnej, mohol si vypredať štadión, mal možnosť prísť, s celou armádou anielov z neba, mal možnosť skriesiť na počkanie mŕtvych, založiť si skriesovaciu agentúru, dobrý biznis. Ale Ježiš to neurobil, napriek tomu, že ho diabol k tomu pokúšal. Ježiš sa rozhodol ostať človekom a žiť ako človek. Je veľmi zaujímavé ešte predtým, než pôjdeme do tohto príbehu, si uvedomiť to, že tento príbeh sa odohral bez očitých svedkov na púšti. Čiže Ježiš povedal svojim učeníkom o tom, čo sa tam stalo a ako sa to udialo. A oni sa rozhodli ho zapísať. Čiže je zaujímavé si uvedomiť a dôležité si uvedomiť, že v tomto pokušení sa Ježiš naozaj mohol rozhodnúť posluchnúť Satana. Naozaj mal možnosť Ježiš urobiť niečo z toho, čo mu Satan poradil. A to neboli blbosti. To neboli zlé nápady. To nebola nejaká divadelná hra, kde Ježiš bol naprogramovaný, že musí sa rozhodnúť správne. Poďme teraz sa pozrieť na tieto pokušenia. Satan Ježiša požiadal, aby premenil kameň na chlieb. Ponúkol mu všetky kráľovstvá sveta a vyzval ho, aby zoskočil zo strechy a vyskúšal tak pravdivosť toho, čo bolo napísané v starom zákone, že Boh ochráni svojho vyvoleného syna. Čo je na týchto požiadavkách zlého alebo špatného? Na prvý pohľad absolútne nič. To sú veci, ktoré každý človek, alebo teda takto, sú to veci, ktoré by sme my všetci u niekoho, kto o sebe tvrdí, že je Boh, očakávali. Ak je niekto Boh, tak dokáže premeniť kámeň na chleb. Patria mu všetky kráľovstvá sveta, keď je predsa Boh a vie zoskočiť zo strechy bez toho, aby sa zabil. Počas svojej služby Ježiš úprimne delal o mnoho väčšie zázraky, než toto, čo tu máme napísané. Ježiš nasytil 5000 ľudí, skriesil z mŕtvych svojho priateľa Lazára. A dokonca on sám stal z mŕtvych. A predsa je jasné, že sa tam na tej púšti jednalo o niečo viac. Možno sa tam skrývalo o mnoho viac pokušení. Ja som rozmýšľal doma nad tým, že keby som bol Ježiš,
čo asi je trošku ťažko nad tým rozmýšľať. Čo by bolo pre mňa najväčšie pokušenie? Nebolo by, keď sa nad tým zamyslíte, nebolo by najväčšie pokušenie zničiť diabla? Bez svedkov tam, na púšti. Môj učiteľ na vysokej škole na teológii, profesor Hannes už teraz, podľa mňa jeden z najlepších teológov v Európe, hovoril, že aj diabel je len Boží diabel. Že aj diabel delá len to, co mu Boh dovolí. Ako nejaké domáce zvieratko. Že proste diabol, Ježiš ho mohol zničiť. Mohol ho tam ho zlikvidovať. A zároveň tam boli ďalšie pokušenia. Čiže to, o ktorom sme už hovorili. Urobiť tie veci tak, ako to Satan hovorí. Aby to všetci ľudia uvideli a sklonili sa pred Ježišom. Tak Ježiš chce, aby mu patrili všetci ľudia na tejto zemi, aby sa každý pre neho dobrovoľne rozhodol a má možnosť urobiť obrovský zázrak, že by to všetci videli a on to neurobí. Nikto by nemohol neveriť v Boha, ak by Ježišovi patrili všetky kráľovstvá sveta. Ak by sa zjavili anjeli v strede dňa v Jeruzaleme a zniesli by Ježiša zo strechy, aby nespadol, nikto by proste nebol ateistom. Ale Ježiš sa rozhodol to urobiť inak. Poďme teda jednotlivo na tieto 3 pokušenia a na aplikáciu. Čo to znamená pre nás? Prvé pokušenie čítame v 3. verši. Ak si syn Boží, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Ak si syn Boží. Je to veľmi zaujímavé oslovenie, ako keby diabol nevedel, ako keby pochyboval, že ak si syn Boží. Martin Luther tvrdí, že kvôli tomu, aký život viedol Ježiš, taký v skrytosti, v maličkej vesničke, že sa stretával s hriešnikmi, s chorými a že navonok nevystupoval ako nejaký Boží syn, že dokonca diabol ho prehliadol a nevšimol si Ježiša. To tvrdí Martin Luther. Ja mu trošku by som chcel odporovať, aj keď je to významný teológ, ale myslím si, že diabol veľmi dobre vedel, kto je Ježiš. Inak by toto pokúšanie nemalo zmysel. Ak by si diabol len chcel overiť, či naozaj je Ježiš Boží syn. Jeho stratégia bola ukázať ľuďom, že Ježiš je Boží syn, ale že je to slabý Boh. Že je to Boh, ktorý nedokáže robiť dôležité veci. Ktorý sa v krízovej situácii, keď je hladný a smedný, po pôste na púšti rozhodne ustúpiť diablovi a pomôcť si. To slabý Boh, keď sa postí a proste nevydrží to, si hladný, si Boh, tak si premeň jeden kámen na chleb. Ako keby sa diabol snažil Ježišovi pomôcť nejakým skvelým nápadom, že poď sa, aký úžasný nápad, to sú kameny. Jo. Poď, premeň si to na chlieb. A v židovstve neexistoval žiaden zákon, ktorý by zakazoval premeniť kameň na chlieb. Nebolo to nič protizákonné. Nikoho by to nezranilo. Ježiš bol skoro 6 týždňov bez jedla, žil pravdepodobne len na nejakom možno ovoci a vode, alebo čisto len na vode. Ale vidíme, že to pokušenie bolo veľmi reálne. Zoberte si, hovorili sme o čokoláde. Kedy je čokoláda najväčším pokušením? Keď máte stres, nie? Keď ste nervózni. Keď vás čaká niečo ťažké. Keď ste hladní, keď vám chýba cukor v krvi. Je pre niekoho čokoláda veľkým pokušením, keď ste dobre napapaní, spokojní, a nič vás netrápi, všetko je v poriadku. Toto bolo reálne pokušenie. Bol dlho hladný, nebolo nič jednoduchého byť tak dlho hladný. Jedlo bolo niečo, o čom Ježiš určite sníval. Bol to človek, bol to Boh. A takisto Satanovo pokušenie malo ešte jeden zámer. Ukázať Ježišovi, že niečo nie je v poriadku s jeho otcom. S láskou jeho otca. Jediný milovaný Boží syn je aj hladný. A Satan pokúša Ježiša, aby svoju božskú moc použil a pomohol si v takejto situácii, keďže jeho otec mu zjavne nepomáha. Nechal ho tam 40 dní hladného. A Ježiš mu odpovedá a hovorí mu, je napísané, že človek nebude žiť na samotným chlebe, ale na každom slove Božom. Ježiš žil Božím slovom. Božie slovo, vtedy ešte nebola Biblia, ale boli zapísané zvitky, boli zapísané texty zo starej zmluvy, zo Tóry, z Tanachu. A Ježiš hovorí, že jeho naplňalo to duchovné. Že nielen to telesné, ten telesný pokrm, ale aj ten duchovný. Že v každom momente svojho života sa Ježiš chce riadiť Božím slovom. Kľúčové slovo v tomto texte je to, že je napísané. Niektorí z nás sme tu kresťania, niektorí možno ešte nie. Ako často napriek tomu, že vieme, čo je napísané,
a to môžeme brať aj všeobecne, nejaký zákon, ako často napriek tomu, že vieme, čo je napísané, tak sa neriadíme v momentoch pokušenia tým, čo je napísané. A Ježiš nám tu ukazuje príklad, kde nedovolil okolnostiam, aby diktovali, čo má robiť vo svojom živote. Veľmi často necháme okolnosti, aby diktovali naše rozhodnutia. My vieme, čo je správne, ale okolnosti sú špatné a tak sa rozhodneme inak. Ježiš nedovolil, aby hlad alebo túžba po jedle ovlivnili to, čo hovorí Biblia, čo hovorí Božie slovo. Nebolo nič zlého na tom sa najesť. Ale Ježiš nechcel zázračne zasiahnuť a naplniť svoju potrebu. Pretože by sa stal by sa nejakým automatom, do ktorého potom ľudia, my prídeme, vhodíme minci a vypadne nám to, čo chceme. Ježiš nechcel na počkanie pri prvom náznaku krízy riešiť veci nejakými zázrakmi. A tu vidíme prvé poučenie aj pre nás z tohto celého príbehu. Tento príbeh nehovorí o tom, že nemáme jesť a máme si len čítať Bibliu. To v žiadnom prípade na zdravie. To v žiadnom prípade. Tento príbeh hovorí o tom, že sa častokrát dostávame v živote do situácií, kedy sme pokúšaní. Dennodenne. Ale sme pokúšaní v situáciách napríklad, kedy sme pokúšaní tým, aby sme prestali dôverovať Bohu. A postarali sa radšej sami o seba, o svoje naplnenie potrieb. Permanentne sme v živote pokúšaní, aby sme sa starali sami o seba a prestali dôverovať Bohu. To je jedno zo základných pokúšení kresťanov. Neviem, či v Čechách máte také príslovie, na Slovensku ho máme, že pomôž si človeče, aj Pán Boh ti pomôže. Neviem, či ste ho počuli. Na Slovensku je to veľmi časté, lenže to nie je toto, čo hovorí Biblia. Biblia nehovorí, že ty urob všetko, čo môžeš, preto, aby si sa o seba postaral a potom ti Boh pomôže. Biblia nehovorí o tom. Biblia hovorí o tom, že odozdaj všetko Bohu a spoľahni sa plne na ňu. Áno, rob, čo môžeš, ale dôveruj Bohu, že sa v ťažkej situácii o teba postará. Často si myslíme, že Boh sa o nás nepostará. Alebo že sa o nás nestará spôsobom, ktorý je dostatočný. Preto v tomto zlyhávame. Preto je to prvé pokušenie aj pre nás, obyčajných ľudí. Ježiš ňom vytrval, zostal verný a ostal dôverovať svojmu otcovi. Nepodľahol tomu pokušeniu. Možno my by sme podľahli. Toto je prvá taká aplikácia pre nás. Nepodľahnime okolnostiam, otázke našej dôvere k Bohu. Ak naozaj veríš, že Boh je, ak veríš, že Ježiš je Boží syn, tak mu dovol, aby ti to ukázal. Ak sa neustále budeš starať len sám o seba, je také príslovie, také veľmi, veľmi zlé, že ak sa každý bude starať sám o seba, o všetkých bude postarané. Ale toto nie je to biblické. To biblické je, že dovol Bohu, aby sa o teba postaral. Ak urobíš všetko, čo môžeš, častokrát, nenecháš priestor Bohu, aby si videl tie zázraky toho, ako sa Boh o teba stará. Poďme na druhé pokušenie, ktoré tu diabol robil. A to je pokušenie, podľa mňa jedno z najťažších, ktoré tam Ježiš mal, dosiahnuť svoj cieľ ľahšou cestou. A diabol ho vyviedol na vysoký vrch a ukázal mu všechny kráľovstvy sveta. A povedal mu, tebe dám všetku túto moc a ich slávu, lebo je mne daná a komu chcem, tomu ju ja dám. Teda ak sa pokloníš predo mnou, všetko bude tvoje. A zase, toto nie je nič zlého. Biblia jednoznačne hovorí, že jedného dňa sa všetky kráľovstvá sveta poklonia pred Ježišom. Ježiš príde znovu na túto zem druhýkrát a všetko mu bude patriť. Každý človek sa pred ním skloní. A toto je vlastne cieľ Ježišovho života. Ježiš prišiel na túto zem, aby každý v neho uveril, aby sme všetci mohli ho uznať ako pána a kráľa, aby sme jedného dňa mohli všetci s ním byť v nebeskom kráľovstve. To je základ kresťanstva. Oslobodiť ľudstvo od hriechu a priviesť každého človeka do nebeského kráľovstva. A diabol tu Ježišovi ponúka absolútne úžasnú skratku. Ponúka mu naplnenie jeho životnej cesty, ponúka mu všetky kráľovstvá, bez toho, aby si Ježiš musel prejsť cez bolesť, zradu, námahu, cez bitku, ktorú dostal, cez bičovanie, bez tej trňovej koruny na hlave, bez kríža, bez potupnej smrti. Prečo by mal Ježiš toto všetko podstúpiť, keď mu diabol ponúka skratku? A zároveň diabol Ježišovi dáva ešte jednu ponuku v týchto slovách. Ak by Ježiš si zvolil túto cestu, diabol mu garantoval, že nebudú existovať žiadni ateisti.
Nie je to úžasné? Bola by to cesta bez odmietnutia. Nikto by neodmietol Ježiša, ak by mu patrili všetky kráľovstvá na tejto zemi. Ježiš by dosiahol presne to, prečo prišiel na túto zem, v 100% miere a bez kríža, utrpenia a bolesti. To je niečo, po čom túžime my všetci ľudia. Aby sme dosahovali úspech bez bolesti a bez seba zaprenia. My chceme byť všetci úspešní, všetci chceme, aby sa nám darilo v práci, v podnikaní, v škole. Chceme to dosiahnuť bez bolesti, bez seba zaprenia, bez obete. Ale Ježiš veľmi dobre vedel, čo by sa bolo stalo. Sláva bez kríža a jeho smrti by znamenala, že nie je žiadne odpustenie za naše hriechy. Ježiš diablovi hovorí, choď odo mňa, Satan, lebo je napísané, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jemu samému budeš slúžiť. Všetci by uverili v Ježiša, ale nikto by v neho neuveril pre to samotné, kým je Ježiš. Všetci by v neho uverili kvôli zázraku, kvôli veľkej fascinácii, tým, aký je, kvôli strachu z Boha. Neexistovalo by odpustenie hriechov. Ježiš by nezomrel za človeka, nevstal by z mŕtvych. Každý človek by musel zomierať znovu sám za svoj hriech. A toto je niečo, čo nás učí aj tento svet. Vyhnúť sa bolesti, vyhnúť sa odmietnutiu, vyhnúť sa obeti. A toto vidíme úplne vo všetkom. V reklamách, v televízii. Prečo mám stráviť celý život s týmto istým partnerom, keď predsa žijeme len raz? A je o mnoho ľahšie striedať partnerov, alebo keď je prvý problém, odísť zo vzťahu. Prečo dávať peniaze niekde inde, pomáhať ľuďom, keď si môžem kúpiť nové auto a o rok znovu nové a o 2 roky zase nové? Prečo sa mám starať o svoje deti, hrať sa s nimi, učiť ich niečomu? Keď pri televízore je to o mnoho väčšia zábava, než sa hrať s deťmi. To je. Prečo sa učiť a pracovať a mať zamestnanie a makať na podnikaní a na práci, keď flákať sa je tak zaujímavé. Je to o mnoho jednoduchšie. Toto sú slová dnešnej doby, dnešného sveta. Svet nás učí, že máš právo byť šťastný a zaslúžiš si byť šťastný. A diabol toto hovorí Ježišovi. Máš právo, aby v teba všetci verili. Máš právo, aby sa ti všetci poklonili. Tu je skrátka. Ježiš ale odolal diablovi. A znovu mu citoval Bibliu. Citoval, že jedinému, komu sa máš kláňať, jediný bude Boh. Ježiš vedel, kde je pravda a čo je správne. A tak druhá aplikácia pre nás, ako je to v našich životoch. Volíme si radi skratky? Skratky nie sú stále zlé. Niekedy sú dobré. Ale niekedy nie. Volíme si radi skratky a ľahšie cesty k tomu, aby sme dosiahli svoj cieľ? Aj keď nás to možno bude stať malé klamstvo, malú lež? Alebo bude nás to stáť vernosť Bohu? Alebo nejaký ten menší hriech? Vec, ktorú diabol ponúkal Ježišovi, bola v zásade dobrá, ale spôsob, akým sa k nej mal Ježiš dopracovať, bol hriešny. A z toho si teraz zoberme znovu poučenie do nášho života. Ak príde pokušenie do tvojho života a bude ti ukazovať na ľahšiu cestu, ktorou sa môžeš vo svojom živote dostať tam, kde chceš, ale tá cesta ťa bude stáť tvoju integritu, vzťahy, bude ťa stáť tvoj vzťah s Bohom, tvoju vieru, bude ťa stáť hriech, tak si ju nevyber. Aj keď by to malo znamenať bolesť, utrpenie, možno nejakú obeť, vydržať v manželstve, kde to nie je ľahké, kde musíme fakt na tom pracovať a makať a komunikovať a povídať si navzájom a bojovať o to, aby sa to napravilo. To je ťažké, to je náročné a nie je to ľahké. Ale to je tá cesta. Môžete tam dať kopec ďalších iných príkladov, ktoré máte vo svojom živote. Čo je tá ľahšia cesta, ktorá ťa nevedie k tomu, ktorá ťa možno dovedie k cieľu, ale dovedie ťa tam skrze to, že budeš musieť niečo stratiť. Tento svet a diabol ponúka veľmi ľahké cesty ku šťastiu. Stačí kradnúť, stačí podvádzať, stačí ísť cez mŕtvoly druhých ľudí, nehľadieť na obete, ktoré za sebou nechávame, vzťahy zničené, aj rodiny. Ale je to nesprávna a zlá cesta. Môžeme si zvoliť ľahšie cesty, ale nemusia byť biblické a nemusia byť správne. Takže toto je niečo, nad čím uvažujeme, keď prídu pokušenia. Poďme na to tretie a posledné pokušenie, ktorému čelil Ježiš, ako už ideme ku koncu pomaly.
A bolo pokušenie ukázať celému svetu svoju moc a silu. Diabol vzal Ježiša na vrch chrámu, na jeho strechu, ktorá vo vtedajšej dobe sa nachádzala zhruba vo výške 40 metrov. A keď tam boli, Ježiš dostal lákavú ponuku. Je zaujímavé, že potom, ako Ježiš Satana dvakrát porazil tým, že mu citoval starú zmluvu, tak teraz sa rozhodol diabol mu citovať starú zmluvu. Zoskoč dole, lebo je napísané, že prikáže svojim anielom o tebe, aby ťa chránili, že ťa uchopia na ruky, aby si snáď neudrel svoju nohu o kámeň. Ak by Ježiš zoskočil z chrámu a zachránil sa, a prišli by anjeli a zviezli by ho dole ako nejaký výťah, tak to si to nejako predstavujem. A nič by sa mu nestalo, okamžite všetci, ktorí tam boli, by ho rozpoznali ako skutočného Boha. Bol to Jeruzalém, v strede dňa, tisíce ľudí na ulici, ako v Prahe na Václaváku. Pre nás by to bolo veľmi lákavé, pretože radi by sme chceli Boha, ktorý pravidelne na požiadanie ukazuje svoju Božiu moc tým, že robí zázraky. Moja túžba je, aby veľa ľudí uverilo v Boha, v Ježiša Krista. A to je jeden z mojich životných cieľov. Samozrejme, že by to šlo ľahšie, keby som takto lúskol prstom a Boh by vedľa mňa, ja neviem, Lamborghini, alebo, ja neviem, hociaký iný zázrak. Keby som to hovoril mojim neveriacim priateľom, že vieš, takýto je to Boh, on je skutočný Boh a toto pre teba urobil, lúsknem prstom, tam sa to stane, všetci okamžite by sa stali kresťanmi. Viete, ako by som to chcel? Hej. Chceli by sme byť pravidelne aj my, a ja vo svojej viere, pravidelne presviečaní Bohom, že Boh je pri nás, že existuje, že robí zázraky. Každý kresťan s tým zápasí. Je Boh skutočný a poslednú dobu sa cítim zle, naozaj proste robí, naozaj verím v to správne, hej. Ale pre Ježiša, ak by sa rozhodol spraviť to, k čomu ho Satan navádzal, by to znamenalo, že ľudia by pre neho uverili len preto, že niečo uvideli. Že uvideli zázrak. Ak by Ježiš zázrak nespravil, tak by v neho ľudia neuverili. Spomínal som príbeh o tom, keď Ježiš nasytil veľký zástup 5000 ľudí. A boli hladní, Ježiš kázal, už bolo veľa hodín, Ježiš lámal chlieb a z 5 chlebov a z 3 rybičiek nasytil 5000 ľudí. To je taký veľmi častý príbeh vo všetkých 4 evanjeliách. Keď Ježiš odišiel na druhú stranu jazera, na druhý deň, viete, čo sa stalo? Tých 5000 ľudí išlo za ním, preplavilo sa cez jazero. A prišli za ním a tak tam čakali a tá diskusia prebiehala asi zhruba nejak tak, že čo chcete teraz tu? A že prišli sme vidieť ďalší zázrak. Včera si urobil jeden, prišli sme za tebou, chceme vidieť ďalší zázrak. A Ježiš im hovorí, nie, ja som chlieb života, potrebujete mňa, nie, aby som tu robil zázraky, ja tu nebudem robiť zázraky na počkanie. A to bol moment, kedy čítame v Biblii, že a mnohí sa od neho otočili a odišli preč. Obrovský zástup ľudí Ježiš strátil, pretože sa rozhodol, že im nebude automatom na zázraky. Ježiš nechce, aby ho ľudia milovali kvôli tomu, čo vidia a čo majú dokázané. Je strašne ľahké veriť v niečo, teda nemusíte ani veriť vo veci, ktoré vidíte. Nemusím veriť, že tu mám ešte auto a nemám na ňom ešte botičku. Dúfam. To je veľmi ľahké v to veriť, pretože to vidím. Nemusím to ani veriť. Ježiš chce, aby sme v neho verili preto, že nevidíme, ale máme vieru. Ježišova odpoveď na diablovo pokúšanie znie, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. On veľmi dobre rozumel tomu, že začiatok jeho služby dramatickým skokom zo strechy chrámu by bolo absolútne protirečenie Božej vôli. Bolo by to pokúšaním samotného Boha zo strany Ježiša. Bola by to obrovská skratka a nebolo by to to, čo Boh chcel. Boh nechce, aby sme v neho verili kvôli tomu, že sa ho bojíme, hej, že proste, alebo kvôli zázrakom. Chce, aby sme v neho verili preto, kým je. A Ježiš to odmietol. Jeho služba bola od začiatku založená na dobrovoľnosti. Na viere v niečo, čo nie je viditeľné. Ježiš nechce ohúrených fanatikov. Ježiš nechce, aby tu boli zástupy ľudí, ktorí v neho veria len preto, že robí zázraky. On chce verných následovníkov, ktorí v neho veria. Aj keď sa nič nedieje. Aj keď je úplne obyčajný bežný deň, aký bude zajtra, keď bude pondelok. Jo, pondelok je blbý deň. Ale Ježiš chce, aby sme v neho verili aj v takéto dni. Dobrovoľne. On nechce robotov, ktorých on zmanipuluje svojimi zázrakmi. On chce ľudí, ktorí v neho veria dobrovoľne. A všimnite si, že aj my, ja osobne, radi dávame Boha do rôznych testov a skúšok a chceme ho skúšať.
Chceme vidieť, či sa o nás postará a kedy sa o nás postará, alebo či nám splní naše želania. Si pamätám, keď som bol ešte mladý kresťan, mal som 15 rokov, uveril som v Ježiša Krista, páčila sa mi holka, ktorá sa volala Janka, tak som sa modlil. Pane Bože, keď naozaj existuješ, pôjdem na rande s Jankou. S Jankou som nikdy nešiel na rande, ale verím, že Ježiš existuje, pretože to nie je o tom. Často ho pokúšame, že chceme vidieť, chceme niečo vidieť. A niekedy robíme práve taký ten opak, že neriešime vo svojom živote Boha, ignorujeme ho a potom očakávame, že nám pomôže. A ak sa to nestane, ak sa stanú nejaké ťažké veci, tak sa hneváme na Boha. Alebo si prestávame čítať Bibliu a nemodlíme sa a nezaujíma nás Boh a stále čakáme, že Boh bude viesť náš život. To sú také pokušenia, že ja viem, čo mám robiť, ale nerobím to a čakám, že ty sa zachováš nejako inak. A deje sa to pretože skúšame Boha. Ježiš tu odpovedá na záver Satanovi, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. A to je varovanie aj pre nás, nepokúšajme Boha. Môžeme ho pokúšať mnohými spôsobmi. Napríklad tak, že sa snažíme hľadať, ako blízko môžeme ísť k hranici hriechu. Ako náhle sa začneme sami seba pýtať otázku, ako ešte veľmi môžem urobiť niečo zlé, aby to ešte nebol hriech, ale ešte to bolo OK, tak už to je zlé. Napríklad, keď idete v aute, ja to často robím, idem cez vesnicu, cez mesto, je tam 50-ka, ale viem, že môžem ísť na tachometri 56, 7, že to je s rezervou, že to je takých 52, 50, že to ešte, je to už síce prekročenie, ale ešte to nie je prekročenie. Rozumiete, čo hovorím? Ako blízko môžeme ísť k tej čiare, ktorá oddeluje hriech od spravodlivosti? To je pokúšanie Boha. Pokúšanie Boha je neveriť v Neho a očakávať, že sa bude o mňa starať. Pokúšanie Boha je hovoriť mu, tak ak ty, Bože, urobíš toto, tak ja urobím toto. Alebo naopak, ak ja, Pane Bože, ja teraz v nedeľu pôjdem do kostola, ale v útorok by mi mohol šéf zvýšiť plat, lebo som bol v kostole. Toto sú pokúšanie Boha. Nerobme to. A tak vidíme, že pokušenie Ježiša na púšti má stále dve roviny. Snažil som sa ich dnes ukázať. Tú rovinu Ježiša a jeho služby, a rovinu toho nášho života. My si môžeme odniesť niekoľko takých aplikácií pre náš život z tohto príbehu. Keď príde pokušenie, a nemusí to byť čokoláda, dôveruj Bohu, že sa o teba postará. A nezačni si ísť vlastnou cestou a nezačni si riešiť veci, ktoré už dávno rieši Boh. Prídu možno nejaké ťažkosti? Jasné, keď vieš niečo v tom spraviť, urob to, aby sa to zlepšilo. Ale neustále dôveruj Bohu, že on sa o teba postará. Neber hneď všetko do svojich rúk. Neprestaň rátať s tým, že on nie je pri tebe, lebo sa dejú ťažké veci. Ďalej, hovorili sme si, nevoľme si skrátky a ľahšie cesty svojho života vtedy, keď by nás mali viesť k niečomu zlému, k hriechu, k strate integrity. Aj keď nás to bude stať obete, seba zápretie, možno aj bolesť. Ježiš to tak nespravil a jasné, on je Boh. On to má ľahké, si povieme. Ale nerobme to ani my. Pretože stratíš o mnoho viac, než získaš. Možno sa dostaneš rýchlejšie k svojmu cieľu, ale zanecháš za sebou spálenú zem vzťahov, kamarátstiev, rodiny. Videli sme to a vidíme to stále okolo seba. Ľudia, ktorí si zvolia kariéru namiesto rodiny, skratky, podvody, prídu o všetko. A nepokúšajme Boha tým, že sa budeme od Neho odvrácať a stále pritom čakať na to, že On sa o nás postará. Lebo sa môže stať, a Boh to robí často, že ťa nechá na nejakú dobu robiť si to, čo chceš. A ty to neunesieš a zistíš, že si vlastne pokazil život. Niekedy nás Boh nechá robiť si, čo chceme. On nás nebude znásilňovať našu myseľ tým, že bude nás núčiť niečomu, čo my nechceme. Chceš ísť preč odo mňa? Chceš si robiť veci vlastnou cestou? Nech sa páči. Naše pokušenia, o ktorých sme hovorili, a to už je úplný záver, ktorým chcem končiť, sa väčšinou sústredujú na nejaké tie naše neresti. Žiadostivosť, nenásytnosť, túžba mať viac. Ježišové pokušenia boli ale iné. Sústredili sa na dôvod toho, prečo Ježiš prišiel na túto zem. Satan nastražil Ježišovi veľmi lákavý spôsob, akým by mohol dosiahnuť svoj cieľ ešte rýchlejšie. Ja si niekedy prajem, alebo chcel by som niekedy, aby Boh v mojom živote ma násilne nejako premohol, aby som sa nemohol slobodne rozhodnúť ísť za zlým.
Neviem, či mi rozumiete. Chcel by som niekedy, aby ma Boh zastavil. Hej. Ja mám vlastnú vôľu, chcem si urobiť niečo, asi to je zlé. A chcel by som, aby mi Boh dal nejaký zázrak. Aby mi Boh nedal toľko slobody, koľko mám. Chcel by som, aby mi Boh neustále dával dôkazy o svojej existencii, pretože potom by moja viera bola veľmi jednoduchá. Nemusel by som riešiť to, či je Boh so mnou alebo nie je. Chcel by som, aby sa Ježiš viditeľnejšie ukazoval, riešil jasnejšie naše konflikty a problémy. Chcel by som rýchlejšie odpovede na modlitby, senzačné a zázračné odpovede. Chcel by som prst na stene, aby mi písal odpovede každý deň. Chcel by som, aby pred mojimi neveriacimi priateľmi sa Boh ukázal, aby proste padli na zadok a povedali, že tak ja chcem byť kresťanom. Toto sú úplne rovnaké pokušenia, ktoré máme my v sebe, ako tie, ktoré dával Satan Ježišovi. A Ježiš im aj dnes odoláva, všimnite si. Ježiš by to dnes mohol znova spraviť. Teraz by sa mohla zjaviť obrovská svetožiara nad celou Prahou, zaznieť Boží hlas, nahlas. Ale Boh nás miluje a Boh chce, aby sme ho milovali dobrovoľne. Z lásky a z viery, nie z videnia. Božie trvanie na ľudskej slobode je tak absolútne, že nás každého obdaroval mocou žiť tak, ako keby on neexistoval. Je to úžasné? Boh každému z nás dal možnosť, že môžeme žiť tak, ako keby Boh neexistoval. A on s tým nič neurobí. On ti chce dať slobodu sa rozhodnúť. Boh dal ľuďom možnosť ho ignorovať. Dokonca dal ľuďom možnosť ho zabiť a ukrižovať. Keď som rozmýšľal nad tým, a tým už idem naozaj končiť, že prečo to Ježiš urobil a prečo to Boh takto urobil, podľa mňa je jeden jediný dôvod. Boh vie, že žiadne ukážky moci, slávy a zázrakov v nás nevyvolajú reakciu, po ktorej on túži. Hovorili sme o tom viackrát. A budeme o tom hovoriť o 2 týždne. Na Valentína. O láske. Boh túži po našej láske. Viete lásku vyvolať strachom? Viete lásku vyvolať fascináciou a zázrakmi? Strašne veľa mladých ľudí má rádu svojich spevákov, speváčky, sú nimi fascinovaní. Taylor Swift, všetci ju milujú teraz. Naozaj ju milujú? Naozaj je to láska? Mocou by si Ježiš možno vynútil poslušnosť, ale nie lásku. A Ježišovi ide o lásku. Presne pre túto lásku dáva slobodu tebe a mne sa rozhodnúť. Čo urobíme s Ježišom? A to bola obrovská obeť od Ježiša. Povedať nie na satanové ponuky a povedať nie tomu, že tu budú behať 100 000 a milióny ateistov. Boh nás stvoril, aby sme sa rozhodli v Neho neveriť. Ale on to urobil pre každého jedného z nás. Aby v ten správny čas, kedy Boh klope na naše srdce, sme my mohli dobrovoľne sa rozhodnúť mu otvoriť naše srdce. Takýto je Ježiš. To je Boh, o ktorom hovoríme. Nenásilný, nenútiaci. Možno by sme mohli povedať až pokorne, v tichosti, čakajúci na to, kedy my, úplne biední ľudia, zložení zo 70% vody, mu povieme svoje áno. Toto je na ňom fascinujúce. Ja sa budem teraz modliť a poprosím potom skupinku, aby nám zaspiala jednu pieseň. Pane Ježišu, naozaj si uvedomujem, že si mohol urobiť čokoľvek z toho, čo sme teraz povedali. Mohol si tu prísť s armádou anielov, mohol si tu prísť s obrovskými, ja neviem, čím zázrakmi na počkanie, mohol si tu dodnes žiť už 2000 rokov, mohol si nás ubiť svojou mocou, mohol si spôsobiť to, že by sme žasli nad tvojimi zázrakmi, nad tvojim charakterom, nad všetkým tým, kým si. Mohol si to urobiť všetko verejne, cez Facebook, cez Instagram, mohol si to urobiť všetko verejne v televízii, na veľkých štadiónoch. Ty si sa rozhodol to robiť v malej dedinke, na malom kúsku zeme, 2000 rokov dozadu. Presne preto, aby si v nás nevyvolal strach, fascináciu, fanatizmus, ale aby si v nás vyvolal lásku. Tak ti ďakujem za to, že ťa môžem poznať, že ťa môžem milovať a je to moja modlitba za nás všetkých, aby sme v ten moment, kedy klopeš na naše srdcia, ti mohli otvoriť a povedať ti svoje áno. Že v teba veríme, že ťa milujeme, že ťa chceme nasledovať, že ti chceme patriť. Tak ti ďakujem aj za tento dnešný deň, ďakujem ti za náš kostolík, za to, že verím tomu, že ty tu si a že si pánom aj nad našimi životmi. Amen.